tréner naozaj na záver veľmi milí hostia. Ja som teda futbalový fanúšik a fanúšik je Meška veľa roky. No a možno dnes, keď je taká možná euforia v Žiline po tej sérii dobrých výsledkov, ste na čele tabulky, takže o to viac je to milé, že ste tu. Pán Antošík, my dnes teda v redakcii Žilinského večerníka otvárame fanšov do Meška a respektíve otvárame. Trošku sme aj zmodernizovali. Dobre. Moja taká prvá otázka, čo všetko tu nájdu fanúšikovia, čo si tu môžu kúpiť, je to možno len taký výberský predmetov, alebo dá sa tu kúpiť možno všetko, čo aj v vašom fanšope. Tak príjemný dobrý deň. Teší nás, že sme dostali ten priestor a mohli si umiestniť u vás ako fanšop. V tom fanšope vlastne sa dá dostať tie základné veci ako dresy, šály, nejaké podsedáky, vlajočky. Samozrejme, že dnes je doba e-shopov, takže pokiaľ tých predmetov máme viacej a pokiaľ niekto bude mať záujem, tak je to veľmi jednoduché si objednať cez webovú stránku. Super, to sme radi. Naozaj, ako som povedal, po 7 kolách ste na čele ligy, ale zvláštne pritom je to, že vy ste za posledný rok urobili výpredaj viacerých naozaj kľúčových hráčov, keď išlo mnoho opôr, nebol to jeden, dvaja, ale naozaj niekoľko. A napriek tomu ste opäť na čele. Ako je to dnes možné? Tak na začiatok by som skúsil polemizovať s vami, lebo výpredaj sa zvykne robiť s tovarom, ktorý proste nemá obrátku a ktorý nejde. My sme vlastne urobili transfer a s niektorými hráčmi, ktorí možno presiahli ako ranec tohto klubu svojou kvalitou a svojimi ambíciami a samozrejme, že je to aj jedna z úloh ako tohto klubu, pretože nebudeme si klamať, že Žilina nikdy nebude nejakou metropolou Slovenska alebo Európy. To znamená, že sme provinčný klub, ktorý v zásade má svoje limity a tak sa snažíme aj správať. A myslím si, že všetci tí chlapci, či je to Milan Škriniar alebo Jaro Mihálik alebo predtým Jelič, teda Zlaco Beneš, sú reprezentanti, či už mládežnícky. Milan Škriniar nakoniec bol na majstrovstvách Európy vo Francúzsku, takže my sme radi, že sa nám to podarilo a to nehovorím z pozície peňazí alebo príjmov, ale vôbec z toho, že je to výsledok ako nejakej dlhodobej práce. A to, že vlastne teraz sme na čele, tak samozrejme, že vďačíme aj tomu, že je teraz 2 týždne prestávka reprezentačná, takže dlhšie tam obudneme a dúfam, že to bude aj ďalej, ale určite sme si istí, že minimálne do budúcej soboty tam budeme, ale samozrejme, že to je aj výsledok toho, že dokážeme tých hráčov, ktorí vlastne odchádzajú do lepších podmienok a do väčších klubov, ako nahradiť jednak teda z vlastnej akadémie. Podarilo sa nám v poslednej dobe aj vytvoriť takú reputáciu, že dokážeme aj zo zahraničia doniesť sem hráčov, ktorí v zásade sú mladí a ktorí sa nám našim výchovným procesom a tréningovým procesom podarí posunúť. Napríklad Laco Beneš je príkladom, lebo proste nebudeme sa chváliť, nie je to odchovanie z našej akadémie, bol tu 1,5 roka, prišiel ako 17-ročný a v zásade po 1,5 roku skončil ako v Bundesligovom klube, takže toto je tiež ako dôležité a myslím si, že v tomto budeme pokračovať, určite, že radi by sme boli úspešnejšie ako to sme v minulej sezóne. Naozaj, vy ste predali Škriniara, Beneša, Mihalika, ďalšie úpovy. Bolo to asi za na slovenské pomery nie málo peňazí. V tom kontexte, ako hovoríte výchovy mládeže, akú časť týchto prostriedkov, dajme tomu, investujete do výchovy ďalších? Tak nadviažem na to, čo som povedal, že vlastne práca s mládežou je dlhodobý proces. My sme asi tak intenzívnejšie a s lepšími materiálmi, technickými podmienkami začali pracovať s mládežou v roku 2006 a odtedy stále investujeme pravidelne jednak teda do infraštruktúry pre mládež a jednak teda do vlastne toho tréningového procesu, či už do trénerov alebo do podmienok a vlastne tie investície sú priebežné a jednoducho nedá sa to povedať, že teraz sme, ja neviem, predali niekoho za 1 000 000 eur a z toho dáme 500 tisíc ako do mládeže a na budúci rok nič. Čiže to znamená, že my sa snažíme vlastne priebežne do tej mládeže investovať, či už do infraštruktúry alebo do tých podmienok.
pre mládež a zároveň aj zvyšovať ten, ten rozsah prostriedkov, ktoré vlastne investujeme do mládež. Tu ten pán tréner. Vy ste ten, ktorý vlastne nesie zodpovednosť za výsledky toho týmu. Preto tá istá otázka logická je na vás. Odišlo nám viacero opor. Vy ste ich dokázali nahradiť. Naozaj by ma zaujímalo, ako ste to dokázali tak rýchlo. Tak z nášho pohľadu, ešte ja som nemal tú možnosť, aby som vás privítal, takže dobrý deň. A takisto ďakujem za pozvanie. K otázke. Je to výsledok z môjho pohľadu systematického procesu. Takže nahradiť hráča je jedna vec, ale plnohodnotne nahradiť viacero hráčov je záležitosťou systematické práce nielen od mládežníckých kategórií, ale systematické práce prvého týmu, kýmže sme dostali dlhodobejšiu dôveru, nielen ja, ale realizačný tým môj, tak máme priestor na to, aby sme sa pozerali na hráča, nie v kontexte toho, čo bude v sobotu, len v sobotu, ale v kontexte toho, ako by sme toho hráča mohli posúvať smerom do budúcnosti. Takže pre nás je podstatné, aby sme túto systémovú robotu ešte viac podporili, pretože na jednej strane spolu komunikujeme s pánom majiteľom, že 3 roky je na jednej strane dlhá doba, ale na druhej strane veľmi, veľmi krátka na to, aby ten proces mal až takú kontinuitu alebo takú plynulosť, že by sme boli schopní toto robiť permanentne, a to je našou úlohou. Pretože mali sme aj výpadky, to treba si na rovinu priznať a tomu by sme sa radi vyvarovali. O tom je tá systémová práca. Dnes je to už povedané až takto veľmi dobre. Mal už tento rok na titul? Tak všetci pevne dúfame, že by sme mohli vytvoriť tak silný tým, že by mohol byť vlastne navezujúcim mužstvom na kolektívy, ktoré boli titulové, ktoré boli uvedčené titulom. Ale na to je ešte veľmi, veľmi začasno odpovedať. My sa koncentrujeme v prvom rade teraz na ten proces, na tú prácu, ktorá je podstatná, ktorá bola pre nás podstatná aj vtedy, keď sa nám nedarilo, alebo nedarilo až tak významne. A keď tam budeme trpezliví, tam budeme naozaj veľmi, veľmi silní v tom procese, jak v prvom ústve, tak v mládeži, tak to ústvo stabilne bude dosahovať výkony a výsledky, ktoré budú mať silu bežať. V poslednom zápase ste rozdrvili majstra u Ľadovicového, takže môjho pohľadu vám nič iné nezostáva, ale ten titul získal. Asi vám to budú mať za zle, ako už sami šikovia, že získate. Tak je to aj pre nás challenge, určite je to výzva aj pre chlapcov, aj pre nás, ale naozaj Slovenská liga je tak špecifická a je to dlhodobá súťaž, to není šprint na 100 metrov, že dneska ste v pohode, tak určite to zvládnete tú stovku, ale je to maratón a v tom maratóne, keď niečo podceníte, tak máte problémy. Môžete 35 km v maratóne bežať fantasticky na prvom mieste a keď sa prestanete sústrediť na tie podstatné detaily, tak to jednoducho nedobehnete. My vieme, že to je dlhodobá súťaž a našou úlohou je sa sústrediť, čo bude teraz. Víziou, jednoznačne víziou myslieť na to, že čo nás môže čakať za rok. Pán Antošík, navezujúca otázka na vás. Za kým boli sme na konci budete vystupovať? Ešte taká krátka spomienka na to, keď ste podpísali zmluvu s pánom trénerom Bulom. Myslím, že ste mu dali práve 5 rokov na to, aby to ten titul získal. Myslím, že ste tam spomínali. Neviem, že tých 5 rokov teraz práve nie 3 dní. To bolo? Ešte raz ten záves nepočítam. Takže dali ste trénerovi 5 rokov na to, aby získal ten titul a pri podpise zmluvy. Neviem, aký čas tu bol, tedy neviem, či práve tých 5 rokov nebude vyskúšať práve teraz. Tak začnem teda s tou prvou časťou, že za akým umiestnením, tak vždy ako najspokojnejší. Tí, čo robia šport, tak sú ako s najlepšími výsledkami, čiže najlepšie je byť prvý, je to proste. To je neočkvepiteľné a pokiaľ by sme takúto ambíciu nemali v klube, tak asi by sme to robili proste len tak povrchne. Čiže to, či sa to podarí alebo nie, to je už iná vec, ale určite, že tá spokojnosť najväčšia bude vtedy, keď získame titul a získame pohár a urobíme tábor a neviem, sa kvalifikujeme v Európe čo najďalej.
ale my sme nepodpisovali zmluvu na 5 rokov, alebo neuzatvárali s nejakými podmienkami, že dovtedy a dovtedy titul. Samozrejme, že proste pre mňa a vôbec aj pre mojich kolegov a ja som presvedčený, že aj pre Adriana Bulu vlastne podstatným bolo to, že sme sa dohodli na určitých pravidlách a zásadách, ako prebudovať vlastne prácu, tréningový proces a vôbec systém prípravy ako deti, žiakov, futbalistov pre vrcholový futbal. A v zásade v tomto si myslím, že už len tá prezentácia našich chlapcov ako v mládežníckych reprezentáciách a nakoniec aj v seniorskej reprezentácii hovorí za všetko. A možno, že ja už som, nechcem povedať, že som sa nabažil, lebo toho sa nedá nikdy nabažiť, ale už som titulov zažil 6 krát v Žiline. A nie je to pre mňa nič nové, ale aj keď sme boli na začiatku tie prvé 3 tituly, tak sme mali, napríklad nemali sme mládežníckych reprezentantov, nemali sme seniorských reprezentantov. Dnes v zásade, keď si zoberiete aj seniorskú reprezentáciu Slovenska, tak je tam viacero hráčov, ktorí sú odchovanci Ježka Žiliny, ale to sú Viktor Pečovský je aj momentálne ako hráčov základnej teda dospelého mužstva. A keď sa pozriete na 21, tak je tam 6 hráčov, ktorí sú už teraz, alebo bývali ako hráči, ktorí odišli do zahraničia. A to si myslím, že je nejakým potvrdením naplnenia tých vízií, ktoré sme si pri uzatváraní zmluvy dali a proste pre také upresnenie. Teraz je uplynuli 3 roky, ako Adrian Gula je v Žiline a ja verím, že 5 rokov nie je posledný ako dátum, ktorý sme si spolu stanovili a že sa nám podarí pracovať aj dlhšie a že samozrejme medzi tým získame aj úspechy, ale okrem teda úspechov na slovenskej scéne, myslím, že aj ja, aj on, aj všetci okolo nás vlastne túžia potom, aby sme boli úspešní aj na medzinárodnej scéne. Či už priamo ako klubom cez klub, alebo teda s chlapcami, ktorí od nás odídu ako do medzinárodnej scény. Mili fanúšikovia, v toho tiež pevne veríme. My sme ten titul sa opäť doženie vrátil, aby sa ženia opäť presedila v Európe. Samozrejme, držíme na palce. Ja sa ešte vrátim k tej mládeži, lebo ono to na Slovensku je dosť také výnimočné, že niektorý klub sa na tom venuje mládeži a investuje do nej. Alebo skúsme to porovnať. Trenčín má teda taký systém, že kupuje hráčov, mladých hráčov, čiže si ich nevychováva, kupuje ich a zapracováva ich do mesta. Vy ste vsadili na tú možno aj krátšiu variantu, aj takú dlhodobejšiu vychovacích hráčov od maličkých chlapcov. Skúste to porovnať dnes s určitým odstupom od roku 2006, to už 10 rokov vlastne, čo sa tomu menujete. Opatilo sa vám to? Ste spokojní s tým, že ste sa takto rozhodli? Tak ja mám takú zásadu v živote, že nevraciam sa k tomu, čo som už urobil, alebo o čom som sa rozhodol. Ne? Ja to si myslím, že je dôležité, pretože a samozrejme nerobím si nejaké ilúzie, že sme dosiahli týmto krokom ako všetko, čo sme chceli, ale ja si myslím, že tie výsledky a to, čo proste som predtým povedal, hovoria o tom, že je to správna cesta a niekedy treba sa pozrieť aj za obzor, pretože vidíte, že dnes je aktuálna útočnícka kríza a proste je tu, hrozí tu taký problém, že bude ťažké dotiahnuť niekoho sem z Afriky. Proste už dlhodobejšie funguje systém, kde v rôznych európskych krajinách je obmedzený počet cudzincov mimo Európskej únie. Slovensko patrí medzi objektívne medzi najchudobnejšie krajiny Európskej únie, čo sa týka životného úrovne priemerného zárobku. To znamená, že pre nás tu nakupovať a doťahovať hráčov zo zahraničia je ilúzia. Možno z tých chudobnejších krajín, koľko je chudobnejších ako je Slovensko, to znamená, že my sme odsúdení proste na to, aby sme si vychovávali sami a proste keď niekto má inú filozofiu a tvrdí, že to urobí inak, tak samozrejme je to možné, ale musí na to mať ako prostriedky finančné, otázka, že či vlastne dokáže motivovať tých chlapcov, aby prišli, ja neviem, z Nemecka alebo zo Španielska na Slovensko a hrali tu pred poloprázdnym publikom.
a realitu prostě za, já nevím, tretinu alebo desatinu mzdy, kterou by vlastně dostali tam. Čiže toto jsou faktory, které pokud logicky uvažujete a myslíte to vážně a nerobíte to len preto, aby ste si urobili nějakou popularitu, já to nerobím preto, tak v zásadě nič iné vám nezostává. Ak chcete ten futbol a ten šport robiť. Dobre, a keď si to porovnáme z nejakého ekonomického hľadiska, skúste to porovnať, čo je možno nákladnejšie, vychovávať si tých hráčov, keď je to akadémia, alebo ten systém, ako to preferujete niečo? Tak určite, že ako z dlhodobého hľadiska je dobré, aby tie vlastne tie náklady a s tými výnosmi ako boli vyvážené a ja si myslím, že aj pri tej výchove mládeže sa to dá dosiahnuť, ale určite, že v tých ako prvých rokoch vás to stojí viacej, ako proste na tom zinkasujete, čiže to je aj náš prípad a nehovorím o jednom, dvoch rokoch, ale možno o 10, 15 rokoch a potom môžete počítať s tým, že by to mohlo byť vybilancované. Samozrejme, že existuje aj ako spôsob, ktorý vlastne ide na náhodu a to znamená, že sa vám podarí vyskautovať a nájsť relatívne za lacné peniaze veľmi talentovaných vlastných chlapcov, ktorí sem prídu, za rok, za dva z nich urobíte ako top hráčov, proste predáte. To je, ale myslím si, že toto nemôže byť pravidlo, respektíve nemôže to byť pravidlo, ale samozrejme, že môže to byť úspešný projekt, ktorý môže fungovať rok, dva, tri, ale určite nie dlhodobý. Ešte jedna otázka na vás predtým, ako by sa rečiť. Ak by sa mohlo doplniť, tam treba vnímať, aspoň ja si myslím, tam treba vnímať podstatové tých detí, ktoré sú tu zožilení a by sa nie je problém, alebo nemusel byť až taký problém si doniesť mladých hráčov zo zahraničia, ale ja to spolu vnímam vlastne aj s klubom, takže to je pridaná hodnota, musíte tej Žiline niečo dať, nie len tu doniesť chalanov z okolia, alebo respektíve z iných štátov. Jednoducho veľakrát sa zo všeobecňuje a dávajú sa naše detičky, sa dávajú do škatulky, že na to nemajú, budú slabé. Práve my sme sa rozhodli to robiť naopak, ako dokázať, že sa to dá robiť s našimi hráčmi, s našimi deťmi, pretože majú potenciál, majú kvalitu, majú charakter, majú dobrú mentalitu, len ich treba správne viesť. To je tá pridaná hodnota MŠK Žiliny. Ja vám toto veľmi fandím, to som sa chcel ešte spýtať pána Antoši práve, že mne sa zdá, že ako keby tento pôrod ste z toho tak trošku umúli, že trošku ste sem zobrali iných hráčov, kde je zakazenie, čo ja viem, spomenul pôrod, máte Husky, Špalek, možno ďalších, kto vy tu nevyrastli, tak aj Votu Banžo, Sise, ja ste zobrali naspäť. To nie sú vaši odchovanci, ale teda zobrali ste. Tak samozrejme, že to je zase určité pravidlo ako v každom kolektívnom športe, že vlastne ten kolektív musí byť určitým spôsobom vyvážený, či už mentálne, kultúrou, správania sa a vlastne aj fyzicky. To znamená, že dnes to je v modernom futbale, ako fungujú tie kolektívy na multikulturálnej úrovni a to znamená, že ani my asi nemôžeme byť nejakou výnimkou, ale aj keď vlastne sem dovedieme nejakých zahraničných hráčov, tak sa snažíme pozerať na to, aby mali potenciál, aby to nie sú to hodoví hráči, ktorí si môžu hrať iné z ligu, ale ktorí majú nejaký potenciál. Samozrejme, že nám sa udialo v poslednom období to, že ten kolektív bol príliš mladý, že nám chýbala stredná generácia, pretože z hľadiska tej transferovej politiky a najvhodnejší hráči odtiaľto sú tí, ktorí majú vek okolo 20 rokov plus minus. A tým pádom vlastne vám chýba tá stredná generácia, pretože a tá je nevyhnutná, lebo aj vekovým by mal byť ten víťazný kolektív, nemôžu mať 18 rokov ako medzi dospelými, čiže toto nás k tomu len motivuje, alebo teda vedie. Ale ja som chcel ešte sa vrátiť k jednej veci, aj keď je toto také auditorium, ale je to nahrávané, takže tej mládeži, viete, že proste to, čo povedal tu Adrián, že v zásade to je obrovská motivácia, ako pracovať s deťmi, lebo u nás je tých detí veľa a teraz sme urobili určité zmeny, aj tí mládežníci majú možnosť hrať na hlavnom štadióne a chceme to zintenzívniť, hlavne v tých dorasteneckých kategóriách. Ale vlastne našim najväčším problémom je to, že napriek tomu, že sa snažíme pracovať s tými deťmi, že to, do toho dávame súkromné alebo klubové peniaze, že spolupracujeme so školou v závodí, so športovým gymnáziom alebo s tou spojenou strednou školou na Rosinskej, tak jednoducho
ja osobne pocitujem strašne slabú podporu vlastne toho, tých rodičov a tých rodín, lebo keď si to zoberiete, že ja neviem, za 10 rokov každý rok je tej, príde do MŠK minimálne tých 20, 30 až 40 detí, hej, tí, každom roku tí rodičia proste to pôsobenie v Žiline u nás je vlastne zadarmo. My samozrejme, že ako ich nejakým spôsobom motivujeme, každý si musí kúpiť dve permanenty, jedna stojí 50 eur, ak si dobre pamätám, že to nie je nejaký výdavok a za tých 50 eur môžu byť všetky zápasy mládežnícke, dospelé, Bčko, okrem medzinárodných. A to znamená, že sú tam ešte nejakí príbuzní, starí rodičia, ale keď si to zrátate, tak len tí, o ktorých sme sa, väčšinou sa staráme o tie deti od 6-7 rokov do 19, hej, a tých je minimálne 20, hej, v každom ročníku. Tak keď si to prerátate, že jedno dieťa krát 4 a krát povedzme 10 rokov, hej, tak my by sme mali mať zhruba 4000 ako fanúšikov, ktorí proste chodia na ten futbol preto, lebo jednoducho majú k tomu vzťah a majú k tomu aj nejakú väzbu, nejakú mentálnu väzbu. A bohužiaľ, toto sa nám nedarí. Hej. Toto je vlastne vec, ktorá neviem prísť na koreň, že prečo to tak je. Hej. A som počúval aj tú predchádzajúcu diskusiu, že jednoducho proste, samozrejme, aj vlastne tá podpora ako z tej komunálnej sféry v tejto oblasti, lebo to je proste určitý príspevok do toho voľného času a do vzdelávacieho procesu tých detí, pretože predsa len ak sviete, tak človek aj nehrá, alebo tie deti, keď aj nepokračujú v profesionálnej kariére, ale idú študovať na vysoké školy, tak sa skôr presadzujú. Ten chlapec, keď vie hrať kvalitne tenis alebo vynikám vo futbale, tak v tom kolektíve má iné postavenie, ho ináč vnímajú. A jednoducho toto proste je pridaná hodnota, ktorú proste nedokážeme. Samozrejme, my ako je meškanie, ale možno s pomocou médií a s pomocou ľudí, ktorí majú autority, ako dostať do tej spoločnosti, pretože ináč v zásade tá pohybová kultúra ako totálne zanikne. Pretože robí to len preto, aby sme v zásade vychovali 20, alebo neviem koľko profesionálnych futbalistov, to je proste nezmysel. Hej. To má zmysel len vtedy aj ten vrcholový futbal, keď vlastne si myslím, že ja to aspoň tak vnímam, že je to aktivita, ktorá v zásade vyrába vzory pre deti, aby tie deti proste mali vzťah k tomu športu a proste samozrejme produkovalo to aj nejakú spoločenskú atmosféru a určite aj nejaké finančné prostriedky na to, aby sa tá aktivita dala ako proste prevádzať. Ďakujem sa možno ešte k tým fanúšikom. Moja otázka na trénera. Zrejme vám sa lepšie hrá, keď je tých divákov tam viac, teraz sa vám podarilo dohodnúť s tým sektorom, s tými skávnymi fanúšikmi, alebo ako iné zvedkovka, ktorí tam nechodili. Zrejme vám to pomáha. Chlapcom určite pomôže modlivá atmosféra, alebo atmosféra, ktorá je prajná. To vieme oceniť, samozrejme vieme to oceniť, ale nie je nasadený sektor, vlastne, ktorý bol teraz otvorený severný a našla sa tam nejaká spoločná reč. My si vážime každého človeka, ktorý príde na štadión a donesie nám pozitívnu energiu a fandí kavanom. Čiže vlastne nemalo by to byť len o tej jednej tribúne, ale treba uznať, že priniesli tam takú inú energiu, že logické. A priniesli tam energiu, ktorá sa prenáša nielen na plochu, ale na tie ostatné tribúny a tak by to malo fungovať. Vrátim sa trošku k tomu týmu, ktorý naozaj prekvapuje v úrode tohto ročníka. Vyskočilo tam viacero mladých hráčov, ktorí naozaj sú pre fanúšikov veľmi príjemným prekvapením. Ktorý ale vás osobne tak najviac prekvapil, že výkonnostne poskočil? Tak nie. Ťažko rozprávať jednotlivcom teraz, pretože to máme postavené na tímovej práci a my vieme, že keď tím funguje systémovo a tí hráči plnia tie veci, ktoré robia na tréningu, tak potom je priestor, aby aj ten jednotlivec bol zaujímavý. Takže ja si myslím, že treba oceniť tú tímovú prácu a treba oceniť progres hráčov, nie len jednotlivcov, ale vlastne celého tímu. Samozrejme, vy ako tréner máte založené tak na tej tímovej filozofii, ale ja to tak poviem za seba, že naozaj teraz dosť vyniká Špalek, dáva aj dosť gólov, v obrane máte fantastických stoperov, bol raz najmladších v lige, ja si to tak typujem, neviem, čo je naozaj tak, ale
Však Karol Bauer, králi kontinenty, maximálne 21 rokov, ak sa nemýlim. Takže možno sú títo traja takými najväčšími talentami, z ktorých majú šancu sa presadiť aj v zahraničí. Tak ich výkonnosť je teraz naozaj na veľmi solidnej úrovni. Ale nie je to len na samozrejme o nich v tej obranej formácii, či už to je Robomazán alebo sledovej formácii Dias, Miro Káčer, proste to sú všetko interesantní hráči, ktorí samozrejme ale stále potrebujú podporu týmu. Potrebujú podporu týmu, ale je pravda, že tým, že sú na očiach aj v reprezentačných výberoch, tak ich kredit neustále narastá. Keď ste spomenuli toho Káčera, tak odpočím, veľký je jeho fanúšik veľký, prečo nehrá, chceme ho vidieť ako Káčer. Tak vydávame ho zatiaľ ako, alebo momentálne ako stredajúceho hráča, ale o tom je futbal, ako potrebujete byť rezistentný voči tomu, že teraz možno nehráte od začiatku, ale veľký hráč sa nerodí len tým, že na všetky zápasy dostupujú. Čiže my potrebujeme kvalitnú konkurenciu a Mirov je schopný doniesť a to, že teraz po 7 zápasoch nebol on ten ťažiskový odstupu do zápasu, pre nás je kľúčové a zostáva teda dobrá v zápasu. Nielen tak, ktorá štartuje. Spýtam sa ešte na jedného fotbalistu, Momoru Sisei. Tam prišiel ako tam pre tú Žilinu veľa odvedol, hlavne tým jedným gólom do 4 starty. Zabezpečil aj až za niekoľko miliónov do rozpočtu. Teraz je tu, čakali sme tiež, že bude nastupovať, ale zrejme tí útočníci, ktorí sú tam, on tam objektívne nepustí z tých výčinských dôvodov. Tak treba povedať, že jednak, že je to respektovaný hráč, o tom nikto nepochybuje, ale Momo má vlastne ťažšiu situáciu vlastne v predchádzajúcich kluboch, nielen z pohľadu zranenia, ale aj nižšie vyťaženosti a pre nás je podstatné, že je tu a že trénuje, že je fit, že je zdravý a tak, jak sa nenarodil Beneš večera do rána, jak sa nenarodil Špalec večera do rána, aj bolo to výsledkom dlhodobej ich prípravy a nejakého procesu, tak aj verím tomu, že aj Momo ukáže ešte svoju silu, aj svoju tvár vlastne toho rešpektovaného hráča, ktorú v našich očiach má, určite aj v očiach toho týmu. Ale opäť je to podstatné, aby to už to fungovalo. A keď to už to bude fungovať, tak zúročí tú prácu, či v pomoci, či usúb, alebo hlasky, alebo ostatných ale. No ešte jeden hráč, Kubo Bauer, veľký sekciár, veľká ikona tohto klubu odišiel, ale sa to tak zdá, že možno ani nemusí, čiže to malo tej Žiline niečo dať. Tak to je tak vždycky, nemuselo ísť ani Maťo Eliš, lebo mal tomu čo dať, nemuselo ísť ani možno Beneš, lebo mal tomu tým čo dať. Tam to bola vlastne sedom takých okolností, že Kubo napriek tomu všetkému, čo ste povedal, že je pravda, tak mal tendenciu odísť a alebo mal snahu ísť ďalej, nielen z pohľadu tej kariéry športovej, ale z pohľadu rodinného zázemia. Ešte to sú detaily, ktoré ako, sú podstatné, aby my sme počúvali. Jeho priorita bola takisto a je rodina a keď chcel zmeniť prostredie, tak sme našli ten model, ktorý je možno málo vydaný u nás, ale ja ho kvitujem, ja ho akceptujem a tým, že sa pomohlo jemu, pomôže sa verím tomu jeho rodine, pomohli sme aj Holubkovi, že sa dostal do kvalitného klubu a vlastne všetci budú spokojní. To, že sme prišli o kvalitného hráča je pravda, ale verím tomu, že sme doniesli ďalšieho, ktorý ukáže, že to bol správny krok. Dobre, debatovať o futbale by sme mohli zdať do rána, ale nemáme toľko času. Ešte jedna otázka, ale čo mňa zaujíma teda. Ako sme spomínali tie kvázi vypredaje, ktoré neboli vypredaje samozrejme, ale to musel nejakým spôsobom oslabili a skôr by som sa tak aj na trénera smeroval tú otázku. Čo keď naozaj po pár mesiacov predáte Špaleka, Lavra, nazad na Otubanke, Králika, čo potom? Tak, stále si myslím, že sme boli aj pri tých zimných transferoch, že čo potom a dneska sme na prvom mieste, takže ja si myslím, že to je tá systémová práca. Dneska je pre nás podstatné, aby sme mysleli
dopredu, aby sme na tej posti jednotlivé, kde vieme, že jednak máme kvalitu, alebo na druhej strane, kde sme citliví, aby na tej posti sme mali minimálne jednu adekvátnu náhradu top kvality, ako sa bavili napríklad Trukáčera, ale už aj ďalších dvoch hráčov, ktorí sú možno vekovo ešte mladší, ale už sa budú pripravovať s prvým mužstvom. To je taký kolotoč systémové práce, ktorý sa dá v kvalitnom klube, ak je Žilina, dá sa robiť v spolupráci s trenérmi a spolupráci s manažmentom klubu. Takže keď tá situácia nastane, ja verím tomu, že už po tej trojročnej skúsenosti budeme ešte silnejší a dokážeme na to oveľa rýchlejšie zareagovať, čo sa týka výsledku. Ten systém a ten proces by vám mal v tomto veľmi pomôcť a uľahčiť tú prácu, že keď príde ponuka na toho hráča, tak ho budeme vedieť nahradiť. Super, dobre. Ďakujem vám veľmi pekne. Ešte posledná otázka. My máme dnes deň otvorený dverí, zmenili sme formát večerníka. Otázka na obok. Sledujete, čítate žilinský večerník, čo vás píšeme? No tak, je taká doba, že už tieto, preto Monika to hovorila, že 13% tie printové médiá ročne klesajú. Tak ja som vlastne z generácie, ktorá vyrastala výlučne na printových ako médiách a musím sa priznať, že dnes večerník je jediné printové médium, ktoré pravidelne teda čítam. Možno aj preto, že nemáte ešte mobilnú aplikáciu. Ale v zásade to je jedno, ale proste ja čítam večerník a samozrejme, že tie informácie, ktoré človek nájde vo večerníku, nenájdete nikde inde, pretože v tých celoštátnych sa tie špeciality o Žiline neobjavujú, takže ja som rád, že existujete a že fungujete v takomto, vidím, že máte nový formát, myslím, ktorý zase je trošku ako krokom dopredu a verím, že vlastne vy budete ako jedna z výnimiek a nebudete padať, ale minimálne sa udržíte na úrovni, ktorú momentálne ako vlastne z hľadiska predajnosti dosahujete. Ďakujem veľmi pekne. Ja sa teraz aj bojím odpovedať, chalani sú tu, aby to nebola zlá reklama, ale ja celkovo nečítam médiá. Proste slovenské médiá nečítam, pretože potrebujem mať čistú hlavu a potrebujem byť nastavený na svoju prácu a nechcem byť ovplyvnený vlastne nejakým názorom, ktorý môže byť aj možno pravdivý, ale nejakým názorom, ktorý by mohol vlastne ubližiť hráčom. Ja v tom rozhodovacom procese učil som sa to dlhšiu dobu, ale dneska som rád, že to tak robím a že to tak funguje. Pani Monika, čo sedela tu predtým, ale na druhej strane motivovala, pretože opísala večerník žilinský. Takže tam nájdete teda aj na internete vlastne všetky informácie o tom, kde sa dá ísť s rodinou, alebo kde sa dá ísť vlastne na nejaké podujatie, takže toto určite začnem praktizovať. Ale nebojte sa, ako dostanú sa mi určite do uši veci, ktoré sa u nás píšu, alebo respektíve, ktoré sa píšu u nás, preto ja chcem, aby ste boli stále pozitívni a aby ste mali stále pozitívne o čom písať, teda hlavne o žilinských chlapcoch a o žilinskom klube. Ďakujem veľmi pekne, pani, ja vám želám, aby sme takto pár mesiacov mohli spolu sedieť po zisku majstrovského titulu. Všetci si to želáme, budeme vám fandiť a vy urobte všetko pre to, aby ste nás potešili. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli a vám dala úspech. Ďakujem.